akože sa ešte neprebral. Prečo? Tak to sa proste niekedy deje. Mozog má svoje vlastné obranné mechanizmy a niekedy aj keď človek už nie je tlmený, tak to proste chvíľu trvá. Jack, je to kóma, z ktorej sa nepreberie. Ja sa ani prebrať nechcem. Ak som ju zabil, nemám právo na život. Nezabil si ju, ty smrad, ale ja zabijem teba. No, ale upokojte sa, prosím vás. Beluška, ty žiješ. My sa poznáme, pane. Odpusť mi. Ja som sa len cez ďaleko na puške díval, či si sa naozaj k nemu vrátila. A keď som vás videl, ako sa boskávate, tak... Vrátila? No k vám. Dal som jej ultimátum. Dosť. Po dvoch rokoch skrývania sa. Buď vám to povie, alebo je koniec. A ona vraj radšej zostane Slimáková, ako keby sa mala vydať za mňa. Ja ťa zabijem? Pán Slimák, pán Slimák! Diečko, nič pre mňa neznamenal. Neznamenal? A čo naša romantika na poľovačkách? Všetky tie veci. Ja teba zabijem tiež, keby sa mi spíš s normálnym chlapom, ale so strašným vtákom. Pane, prosím vás, neubližujte. Veď vybrala si vás. A mňa to tak rozplakalo, že sa mi rozostril zrák a ako som si utieral oči, nechtiac som vystrelil. Ja s teba porazím, Bela. A vieš čo? Rozvedieme sa. Aj bez ultimáta. Moja hlava. Moja hlava, ako by mi... Ako by mi v ní nič. Čo sa stalo? Pustite ma, buďte ticho. Je to porážka. Chcete hlavy okamžite? Áno.